Ďakujem, pani predsedníčka. Dámy a páni, odsudzujem väznenie ľudí kvôli politickým názorom, ale rovnako odsudzujem aj genocídu národa, ktorý si vybral iné politické smerovanie, než sa páči Spojeným štátom americkým. Toto je prípad Kuby, ktorú USA systematicky terorizujú už desiatky rokov. Podľa verejne dostupných zdrojov USA investovali vyše $250 miliónov do podvratných činností proti Kube. V rozpore s rezolúciami OSN voči nej uplatňujú sankcie porušujúce medzinárodné právo a poškodzujúce bežných ľudí. Napríklad počas pandémie COVID-19 nemohla Kuba kúpiť testovacie technológie či vakcíny, lebo prepravné spoločnosti sa báli trestu zo strany USA. Dnešnú debatu sponzoruje americko-kubánska nadácia, ktorá nie je nestranným arbitrom, ale agresívnym iniciátorom neobjektívnych a lživých útokov proti Kube. Európsky parlament by mal naopak vyzvať Spojené štáty, aby okamžite vyňali Kubu zo zoznamu štátov podporujúcich terorizmus, čo je dlhodobá pozícia EÚ. Parlament má byť aktérom posilnenia vzťahov s Kubou a nie nástrojom agresívnej americkej propagandy. Ďakujem za pozornosť.